Že tieto voľby budú o troch možnostiach. Buď to bude kandidát Smeru, alebo to bude kandidát extrému, alebo to bude slušný demokratický kandidát. Je na našej zodpovednosti, aby sme zaručili to, aby sa stal prezidentom práve človek z demokratického spektra. My sme sa tu práve dohodli, že uvedomujeme si zodpovednosť a budeme všetci konať zodpovedne. Samozrejme, to, či podporí jeden alebo druhého, závisí od toho, ako sa budú vyvíjať jeho preferencie. Tiež tu padla taká dohoda, že počkáme si na najbližší prieskum, ktorý si zadala televízia Markíza a potom budeme komunikovať ďalej. Z môjho pohľadu je to takto, že Slovensko si myslím, že teraz čelí jednej z najväčších víziev, a to je téma spravodlivosti, a respektíve nespravodlivosti a neférovosti, ktorá sa na Slovensku vyskytuje. Ja s mojou dlhoročnou praxou advokátky som k týmto voľbám pristúpila s ponukou venovať sa tejto téme a priniesť zmenu práve v téme spravodlivosti a férovosti v krajine. Samozrejme, že súčasťou tejto cesty počas volebnej kampane je aj zodpovedné správanie sa. A od samého začiatku, odkedy som ohlásila svoju kampaň, som povedala, že sa zachovám zodpovedne a ja nebudem tá, ktorá ohrozí krajinu zotrvaním v kandidatúre, ak by hrozilo, že do druhého kola sa dostanú reprezentanti nedemokratických hodnôt. Znamená to, že v prípade, ak prieskumy verejnej mienky v priebehu najbližších týždňov budú ukazovať tendenciu, že moje šance sú menšie ako šance napríklad Roberta Mistríka, nemám problém vzdať sa v jeho prospech. Čiže sme veľmi radi, že dvaja prezidentskí kandidáti, Robert Mistrík a aj Zuzana Čaputová, prijali pozvanie na spoločný pracovný obed. Zároveň nás veľmi mrzí, že František Mikloško pozvanie odmietol. Myslím, že bolo to veľmi dobré. Plánovali sme hodinku, myslím, že boli sme aj možno o pol hodinku, možno aj viac dlhšie. Mali sme sa o čom rozprávať a sme zároveň radi, že títo dvaja kandidáti potvrdili ten svoj verejný prísľub, ktorý dali v máji minulého roku, že budú vo finále zodpovední nie voči sebe, ale voči Slovensku. Že neuprednostnia svoje vlastné ego, to, že by možno chceli byť prezidentami, ale budú reflektovať názor ľudí, ktorí vyjadria v prieskumoch a keď ľudia povedia, že jeden z nich má väčšiu šancu byť zástupcom demokratickej opozície alebo demokratického opozičného voliča, tak budú ochotní sa vzdať v prospech jeden v prospech druhého. Tomuto prísľubu sme veľmi radi, zároveň sa dohodli, že sa stretneme takto o 2 týždne a budeme pokračovať ďalej. Chceme kandidáta na prezidenta, ktorý by bol mostom, ktorý by spájal ľudí, ktorý by bol mostom medzi konzervatívnymi hodnotami a liberálnymi hodnotami. Pretože vidíme, že dnes je Slovensko veľmi rozdelené. Hovorili sme aj o tom, že chceme prezidenta, ktorý bude mostom medzi nejakou trhovou ekonomikou a medzi sociálnym cítením. Čiže prezident, ktorý bude mať aj sociálne cítenie. Hovorili sme o tom, že chceme prezidenta, ktorý vždy stál a bude stať na strane pravdy. Že bude nadstranický, nebude tú pravdu ohýbať v prospech nejakých stranických princípov, tak ako to hrozí u iných kandidátov, napríklad u kandidáta Smeru. A som veľmi rada, že kandidáti vyjadrili ochotu, že sa budú správať zodpovedne a budú konať s ohľadom na záujem Slovenska. Ja budúce prezidentské voľby považujem naozaj za kľúčové. Predurčia naozaj vývoj k parlamentným voľbám a predurčia prinajmenej jednu dekádu slovenského života. Obávam sa, že kandidát Smeru chce ísť do Grasalkovičovho paláca, aby hral ďalej hru s ústavným súdom, aby ďalej hral hru na ochranu tých, ktorí by chránení v tejto krajine už konečne byť nemali. A preto je veľmi dôležité, aby prezidentské voľby dopadli v prospech tých, ktorí chcú zmenu a ktorí chcú nastolenie spravodlivosti. Obidvaja tí kandidáti majú tento úmysel, zapôsobili na nás veľmi presvedčivým programom. Verím, že do 2 týždňov príde k dohode a vyhrá jeden z nich prezidentské voľby.